Medzi veľmi praktické elektrospotrebiče, ktorých úžitkové vlastnosti oceňujeme rovnako v domácnosti ako v kancelárii, patria varné konvice. Z pomerne širokej ponuky na trhu pracovníci odboru testovania kvality Slovenskej obchodnej inšpekcie vybrali 5 výrobkov v cene od 1000 do 1300 korún a podrobili ich porovnávacím testom. A k akým výsledkom ste dospeli pri vyhodnocovaní porovnávacích testov? V tomto prípade sme neurobili žiadny rebríček kvality, nakoľko kvalitatívna úroveň výrobkov, ktoré sme testovali, bola veľmi vyrovnaná. Myslím si, že by sme mohli pomôcť spotrebiteľom pri výbere konvice informovaním o ich užitkových vlastnostiach a technických riešeniach, ktorými sa odlišujú. Čím začneme? Prvým spotrebiteľským kritériom pri výbere varnej konvice bude určite jej veľkosť. Presnejšie povedané množstvo vody, ktoré je schopná ohriať na jedno použitie. Pre 2-3člennú rodinu bude zrejme postačujúci objem okolo 1 litra. Z výrobkov, ktoré sme testovali, ide o konvice Philips HD 4399, Tefal 885 a Roventu KE 50. Pre viacčlennú domácnosť, prípadne do kancelárie, sú výhodnejšie konvice s objemom nad 1,5 litra. V našom prípade ide o výrobky ETA 2180 a LCE 609. Ďalším parametrom týchto výrobkov je príkon ohrievacieho telesa. Výrobcovia konštruujú konvice tak, aby príslušné množstvo vody zovrelo v priateľnom časovom intervale. Z hľadiska spotreby elektrickej energie teda nejde o výrazné rozdiely. Konvica s vyšším príkonom totiž zohreje vodu za kratší čas, než relatívne úspornejší výrobok s menším príkonom. Napríklad konvica LCE s príkonom 2000 W zohreje pol litra vody na bod varu za 1 minútu a 58 sekúnd. Konvici Philips s príkonom 770 W to trvá 4 minúty a 34 sekúnd. Nás spotrebiteľov zaujíma náročnosť obsluhy, ale predovšetkým bezpečnosť týchto výrobkov. Všetky testované konvice majú bezpečnostnú tepelnú poistku, ktorá chráni konvicu pred poškodením v prípade náhodného zapnutia ohrevu bez vody. Konvica ETA Philips, Tefal a Roventa sú pripojené na sieť cez stavaný konektor. To uľahčuje manipuláciu a pri vylievaní zohriatej vody môžeme konvicu uvoľniť. Konvica LCE má samostatný podstavec, ktorý je opatrený konektorom, takže po položení konvice na podstavec je napájanie ohrievacieho telesa zabezpečené automaticky. Zapnutie ohrevu je u všetkých testovaných výrobkov riešené samostatným vypínačom. Keď sa voda v konvici dostane do varu, parná poistka automaticky vypne ohrev vody. Z hľadiska bezpečnosti i úspory energie ide o vhodnejšie riešenie. Konvica ETA na viac zovretie vody signalizuje zapnutím stavaného bzučiaka.